Po výdatných dažďoch v úvode minulého týždňa ukázalo leto opäť svoju slnečnú tvár a v jeho závere dokonca začalo v Levoči aj babie leto. Viac o ňom, ale i ďalších udalostiach uplynulých dní vám ponúkame v ďalšom aktuálnom vydaní Levočského týždenníka, pri ktorého sledovaní vás srdečne vítame. A tu je krátky prehľad toho, čo dnes uvidíte. Najstaršia Levočanka Mária Čermugová sa minulú sobotu dožila obdivuhodného veku 107 rokov. Nový parkovací systém na námestí majstra Pavla má za sebou prvé 2 mesiace prevádzky, v ktorej sa osvedčil. V závere minulého týždňa začal 9. ročník Medzinárodného hudobného festivalu Levočské babie leto 2016. Centrum voľného času Olymp už tradične v úvode školského roka prichádza s ponukou voľnočasových aktivít nielen pre deti a mládež, ale aj dospelých. Spišský archív Levoči ponúka v rámci slovenského predsedníctva v Rade Európy výstavu vzácnych dokumentov mapujúcich Levoču a jej obyvateľov v celoeurópskom kontexte. Hádzanárom Slovana Levoča začína už najbližšiu sobotu nový ročník prvej hádzanárskej ligy. Prajme nerušené a pohodlné sledovanie. Úctyhodného veku 107 rokov sa minulú sobotu dožila najstaršia obyvateľka Levoče pani Mária Čeremugová. Narodila sa v Spišskom Podhradí ešte v prvej dekáde minulého storočia ako Mária Krišová a aj keď pamäť už po toľkých rokoch neslúži najlepšie, dátum narodenia i svoj vek nám povedala ona sama. 11. september 1909. No, roky to už mám. 107. Dosvedčuje to aj občiansky preukaz vydaný pred vyše polstoročím. A podľa všetkého je pani Čeremugová s veľkou pravdepodobnosťou aj najstaršou žijúcou obyvateľkou Slovenska. Toto prvenstvo prevzala iba nedávno po svojej rovesníčke pani Márii Zubaľovej z neďalekej Olšavice. Tá sa 14. januára síce dožila rovnakého veku 107 rokov, no v marci sa pobrala na pravdu Božiu. Ak si teraz kladete otázku podobne ako my, ako je to možné, že žije tak dlho, za každým od roku 2009, kedy oslavovala storočnicu s humorom jej vlastným, len pozdvihne oči k nebu a posunie otázku najvyššiemu. Keby ja som mala, čomu ma pán Božku tak trime? Čomu ma tak trime? Mi nebere už. Abo som taká plama bola. Nie? Mne už je jedno. Roky už mám za sebu. Už me môže vziať. Aj keď fyzicky na tom už nie je najlepšie a niečo i pobolí, nesťažuje sa. Zdravá som, nechora som. Da kedy som aj hora, aj hrbet boli, i bruch da kedy boli. No ale teraz nič. Život nemala jednoduchý, ako sama opisuje. Podrazu sme bývali v jednej hyži tak pri takému veľkému jarku. No my sme deti boli same, bo naši rodiče len poháriky prehýľali. Otec skorej zomrel, mama za ním, nikého sme vecej nemali. Spomína aj na to, ako sa dostala cez službu do Levoče, kde žije až dodnes. Bo som slúžila u jedného učiteľa. On bol v Brutovci. No a me vžali do Levoči. Bo hovorili, že som šikovná, že by som prišla. Ja som im všetko tam porobila. V spomienkách zablúdi aj k svojmu prvému synovi, ktorý tragicky zahynul, i k manželovi, s ktorým boli spolu iba 6 rokov, keď náhle zomrel. Na želanie druhého syna, ktorý už tiež zomrel ako 61-ročný, sa už znova nevydala a dnes má po ňom 2 vnúčatá, 5 pravnúčat a poslednú dvojročnú prapravnúčku. Jeseňou života ju však denodene sprevádza vnúčka Gabriela Perovičová, na ktorú, ako sama vraví, nedá dopustiť. Ona bardzo dobrá, všetko mi moja vnúčka zrobí. I porádek, i čisto, ja ju vypestovala. Tam má za co. Venovala sa nám, vnúčatám a potom pravnúčatám svojim vlastne našim deťom. Trocha mojim, trocha bratovým. Pomáhala nám ako mohla. Do tých 102 rokov si sama varila, sama si aj poprala. No ale stále ja som už ku nej chodila. Život v takom vysokom veku je aj trochu smutný, veď všetci rovesníci, ba aj tí o generáciu či dve mladší už pomreli. Veľa času trávi sama.
pretože ja pracujem, no a opatrovateľka chodí na 4 hodiny, tak sa dakedy cíti strašne opustená. A to je človeku veľmi ľúto, že vlastne dakedy aj tá rodina nepríde, alebo nemajú na ňu čas. Babka je z toho veľmi smutná, no ale čo sa dá robiť, každý má svoje. Životnú silu nachádza oslávenkyňa aj v každodennej modlitbe. Tak sa modlím, pomodlím, hej, však mám tam knižku, mi dali pán dekan novú, za ruženiče pomodlím, milosrdenstvo slúham. Má ešte zdravý, chvála Bohu, rozum. Veľa sa modlí a tá viera ju vedie k tomu, že taká je trpezlivá. Aj pán dekan mi povedal, že musím čakať. Jubilantke aj v tomto roku prišiel zablahoželať levocký primátor, podobne ako jeho predchodca, ktorý začal pri storočnici. Zdravíčko. Pamätá sa furt na mne? No to nie. Ja nepamätám. Ani netrebalo také. Co, tam má sa ešte darčekový koš? No, to vy ste barče dobrý zrobil. Ale no. Bard dobrý. Pani Čeremugová je rekordérka a preto možno aj takým spôsobom zvláštnym si ju chceme nejakým spôsobom aj pripomenúť a zviditeľniť. Stará sa o ňu jej vnúčka, ale aj opatrovateľka Patricia, takže naozaj pripomínam všetkým opatrovateľkám, chcem veľmi pekne poďakovať, ktoré trpezlivo sa dokážu starať o tých ich zverencov. Televízorom je pre pani Máriu okno, pred ktorým jej po minuloročnej návšteve primátora prečistili výhrad a pri tej tohtoročnej mu to pripomenula. Keďže už nie je tak mobilná ako kedysi, tak väčšinu dňa prežije pozeraním z okna. Trošku sme to preriedili, tak aj si spomína a ďakuje za to, že už je lepšie. Tá viditeľnosť je lepšia, aj sa tu dostane viac denného svetla. V rozhovore s primátorom vyjadrila vnúčka pani Čeremugovej spokojnosť opatrovateľkou. Ideálna by však bola aspoň 8-hodinová starostlivosť. Ako však poznamenala, pri súčasných dôchodkoch by túto službu asi ťažko utiahli, aj keď cena za 1 hodinu je len 90 centov. Dopatrovateľka dobre funguje, ja som s ňou veľmi spokojná, ona urobí všetko. Oceňujem tú službu, len nemali by dvíhať tie poplatky, lebo viete, dôchodok sa nedvíha. Je to trochu také smutné, že vlastne ten starý človek, babka by si už možno zaslúžila aj bezplatnú opatrovateľku ako najstaršia občianka. Kto vie, možno sa nájde dobrodinec a babke pomôže. Aby však z našej reportáže nebola telenovela, prajeme oslávenkyni na záver za všetkých divákov televízie Levoča hlavne zdravie, veľa Božích milostí a o rok dovidenia. Od spustenia nového parkovacieho systému na námestí majstra Pavla ubehli viac než 2 mesiace a to je čas, po ktorom sa už dá hodnotiť efektivita nového spôsobu výberu parkovného. Zatiaľ musím povedať, že je to v pozitívnom duchu sa to nesie, či už zo strany návštevníkov, ale aj z pohľadu nás technických služieb, nakoľko výber za parkovné je podstatne vyšší, ako to bolo v minulosti a zrejme tá rešpektovanosť parkovacích automátov je na vyššej úrovni, ako to bolo predtým. Porovnanie tržieb za parkovné pred a po zavedení automatov a SMS-iek hovorí v prospech nového systému. Tržby boli podstatne vyššie, ako to bolo v minulých mesiacoch na porovnanie v júni, kedy už v podstate bežala turistická sezóna, kedy sme parkovné vyberali prostredníctvom parkovčíkov a zmluvných partnerov, sa vybralo 4800 eur a v júli a v auguste to bolo okolo 10 000 eur. Čo bolo za každý mesiac o 6 000 eur viac než predtým. Treba však dodať, že išlo o 2 najsilnejšie mesiace v roku a objektivita takéhoto porovnávania bude s pribúdajúcim časom narastať. Čiže naozaj ten nárast je markantný a ja si myslím, že to len prispelo trošku lepšiemu fungovaniu parkovacieho systému v meste a naozaj aj tí navštevníci, ktorí prídu, to vnímajú pozitívne. Výhodou systému sa ukazuje byť jeho dostupnosť v rôznych častiach námestia z hľadiska rozmiestnenia automatov, o SMS-kách ani nehovoriac, čo oceňuje aj mestská polícia. No, z nášho pohľadu určite sú vodiči zodpovednejší, pretože pokiaľ si odparkujú svoje motorové vozidlo a vidia pred sebou parkovací automat, tak automaticky idú k tomu automatu a to parkovné zaplatia, alebo zaplatia si to parkovné cez SMS. Efektivita výberu parkovného podľa slov náčelníka mestskej polície rastie aj s intenzitou a efektivitou ich
ich kontroly. Obdržali sme dva mobilné telefóny, v ktorých je nainštalovaná aplikácia, ktorá obsahuje zosnímanie evidenčného čísla a automaticky na displeji príslušníkov mestskej polície vyhodí, teda, že či má zaplatené parkovné alebo nemá. Pokiaľ ho nemá zaplatené, tak musí obísť vozidlo a zistiť, že či nemá zakúpenú celoročnú parkovaciu známku, alebo že či to nie je osoba zdravotne ťažko postihnutá. Pokiaľ by sa tieto kontroly nevykonávali, tak ten výber parkovného by bol podstatne nižší. Vyšší výber parkovného a uvedomelosť vodičov má vplyv aj na výšku vybraných pokút. Pokút by som povedal, že je trošku nižší, pretože tí vodiči sú disciplinovanejší a z toho logicky vyplýva, že výber pokut musí byť nižší. Nový parkovací systém umožňuje navyše detailnejšie spoznať skladbu turistov v meste. Tak sme to chceli nastaviť, aby naozaj sme vedeli, akí návštevníci chodia do nášho mesta, aby to pomohlo trošku aj k rozvoju tomu cestovnému ruchu. Gro tých návštevníkov je z Českej republiky, ale naozaj stretávame sa s návštevníkmi z celej Európy, zo susedných krajín, ako je Maďarsko, Poľsko, Ukrajina, ale sú tu návštevníci aj z Anglicka, Francúzi, Belgičania, Holandiania, čiže naozaj je to spleť štátnych poznávacích značiek. Turisti nový parkovací systém oceňujú, no majú aj podnety. Systém je dobrý, ale jedna vec je tu, ako, čo sa mi nepáči, keď zaplatím SMS-ku za auto a som mimo, niekde ďalej, a chcem zaplatiť, pripkapujem, že automatom a dostajem, zaplatím euro automatom a vyhodí mi lístok, tak musím ísť cez celú Levoču, nie ide lístek si dá do auta. Čiže keby to bolo tak napísané, že môžem si zaplatiť 2 eurá alebo 3 eurá na celý deň, tak mám svatý pokoj a nemusím trikrát posielať SMS. Svoje skúsenosti má aj mestská polícia. Zistili sme jednu vec, že pokiaľ nám príde napríklad autobus, nezaplatí si parkovné a jednoducho vodič autobusu stojí pri parkovacom automate a čaká, až kým nepríde mestská polícia a potom si ho zakúpi. A pokiaľ teda by nedošla kontrola, tak možno, že to parkovné nezaplatí. Vyšší výber z parkovného by sa podľa slov riaditeľa technických služieb mal v budúcnosti odzrkadliť aj na stave komunikácií v centre mesta. V prvom rade musia byť pokryté náklady, ktoré nás stáli s zavedením toho systému. Zmena dopravného značenia v meste, ale tak samozrejme tie peniaze je ideálne kumulovať a potom obnovovať vodorovné dopravné značenie a investovať ich do ciest a do komunikácií práve na námestí majstra Pavla, aby tá zóna ona vyzerala tak, že sa nemusíme za ňu hanbiť. Zrejme želaním všetkých je, aby sa slová riaditeľa technických služieb pretavili aj do reality v čo najkratšom čase. Záver kultúrneho leta sa v Levoči niesol v znamení Medzinárodného hudobného festivalu Levočské babie leto. To už po 9. krát v rade zorganizoval anglický manželský pár David a Nadia Conwayovci v spolupráci s mestom Levoča. Hudba, ktorá v milovníkoch klasickej hudby naozaj vyvolá pozitívne emócie a toto stalo za to. Sú tu interpreti, ktorí vo svete vážnej hudby alebo klasickej hudby naozaj znamenajú veľa. Prichádza tu stále ten istý druh poslucháča, či už z Českej republiky, ale predovšetkým z Anglicka. Aj tento rok tu vidíme tie isté tváre, najmä z Anglicka. Sú to priatelia pána Davida Conwaya a pani Nadi Conwayovej. A pribúdajú možno niektorí noví diváci a návštevníci tohto podujatia. Festival začal piatkovým otváracím koncertom diel Haydna, Dohnanieho a Mozarta v podaní maďarského sláčikového kvarteta Kodály, ku ktorému sa v druhej časti pridal izraelský huslista Avishai Chaimedes. Tešujem sa a s pohárom džusu pripijam vynikajúcim muzikantom, perfektné ladenie, súhra bez nejakých kazov. Mohlo by to byť hneď uložené na disk bez problémov. Aj s kulisou. Význam tohto podujatia svojou prítomnosťou zdôraznil aj zástupca maďarského konzulátu na Slovensku. Je to významná udalosť na poli kultúrnej spolupráce našich štátov. Páči sa mi rovnako koncert ako i mesto Levoča, ktoré je výnimočné. Svoju druhú účasť na festivale okorenil v sobotu popoludní slovenskou premiérou Benetových piesní domáci spevácky zbor Chorus Minor.
sú to neopakovateľné zážitky. Interpreti sú všetko profesionáli svetového mena. Manželom konvejovcom ďakujem aj osobne za tento festival, pretože rok čo rok prináša nové a nové zážitky na veľmi vysokej umeleckej úrovni. Mozartovo dúo pre violu a violončelo v podaní dvojice Lupták Chaimedes spríjemnilo nedeľné popoludne pre zmenu v Mestskej galérii. Stálicou festivalu je od jeho začiatku anglický klavírny virtuóz Jonathan Powell, ktorého prevedenie musorského obrázkov z výstavy azda nepotrebuje ani komentár. Som veľmi šťastná, pretože v posledných 9 rokoch som sa pýtala, aby hral obrázky. Ale pretože on normálne hraje nie veľmi nekomerčný repertoár, tak je to celkom ťažké ho presvedčiť, že hrať Musorského napríklad. Ale on sa trošku zmenil jeho repertoár teraz v posledných rokoch, tak som veľmi ráda, pretože nakoniec hral obrázky, aby som vedel, ja som vedela, že to bude úžasne hrať, pretože to je úplne pre neho, je to náročné, je to ruské. A výborne to hral. It's one of the highlights of my year. I travel around the world. Je to pre mňa dôležitá udalosť v roku, kedy veľa cestujem po svete, no na festival Babiletu sa vždy teším, pretože má netradičnú dramaturgiu. Je tu navyše priateľská atmosféra a vytvoril som si aj veľmi dobrý vzťah s publikom. I get to know the audience well and we have very good time giving concerts here. Viac o tomto hudobnom festivale, ktorý končil utorkovým večerným koncertom, vám prinesieme v našom budúcom vysielaní. Už tradične so začiatkom nového školského roka je spojená aj činnosť Centra voľného času Olymp, ktoré ponúka školákom, no nie len im, pestrú paletu záujmových krúžkov, zameraných predovšetkým na mimoškolské voľnočasové aktivity. Po poludňajších hodinách, kedy je potrebné pre decka vyplniť ten voľný čas efektívne, čiže nejakou krúžkovou činnosťou, tu máme opäť bohatú ponuku pre deti. Je to pomoc pracujúcim rodičom. Samozrejme, krúžky sú aj pre dospelých. Najpestrejšiu ponuku tvoria športovo-záujmové útvary. Medzi tie základné patrí plávanie, futbal od materských škôl až po základné školy, florbal, basketbal, hokej, korčuľovanie. Verím, že dojednáme ešte trenérku zo Spiskej na krasokorčuľovanie, turistický krúžok, stolný tenis u nás v Centre voľného času. Počas víkendov sú pre deti, ale i dospelých pripravené osvedčené výlety do okolia za rôznymi aktivitami. Od turistických vychádzok, cez pobyty v akvaparkoch, lyžovačky, rôzne tábory, cez víkendy, sviatky a jesenné, zimné, jarné prázdniny. Úspech v posledných rokoch zaznamenali aj krúžky s pohybovo-tanečným zameraním a tak nemôžu chýbať ani tento raz. Pre dievčatá je pripravená zumba, step aerobik, hip-hop, máme nový krúžok Tabata, ktorý budú môcť využívať v našich priestoroch alebo možno aj v posilovni. Ďalej budeme mať ľudové tance. Pre detičky z materských škôl tu bude tanculienka. V Centre voľného času ale mysleli aj na tých, ktorí sa radi učia cudzie jazyky. Máme pripravené jazykové krúžky v nemeckom jazyku a v anglickom jazyku, takže záujemcovia, ktorí majú o tieto jazyky záujem, sa môžu taktiež prihlásiť. Priestory Centra voľného času, tak ako v predošlých rokoch, budú môcť využívať aj rodičia s malými deťmi. Určite aj tento rok otvoríme pre mamičky s deťmi klub Slniečko, kde môžu mamičky tráviť ten svoj voľný čas, môžu sa porozprávať, vymeniť si nejaké skúsenosti, kde sa budú konať rôzne jednotlivé burzy, napríklad pri oblečení. Ak vás táto ponuka inšpirovala, neváhajte a zájdite sa prihlásiť do Centra voľného času. Potrebné je prísť, vyzdvihnúť si prihlášku alebo si ju stiahnuť z našej webovej stránky, vyplniť, doniesť. Cena pre dospelých sú 4 eurá, pre deti, mládež alebo študujúcu mládež 2 eurá. Školáci, ktorí odovzdávajú vzdelávanie
vzdelávací poukaz môžu navštevovať jeden krúžok počas celého školského roka bezplatne. Podobne ako počas prázdnin, ani v závere prvého školského týždňa nebola v centre núdza o deti. Maťko, ty chodíš tu do CVTčka, prečo? Tá hlavne krúžok a že si tam môžeme zahrať hry. Na aký krúžok chodíš? Na futbal. Ja sa tu iba prihlasujem na krúžky, čo sú v hale a tu na jeden. A na aké krúžky sa prihlasuješ? Futbal a ping-pong. No tak ja hrajem futbal. Takže ty si športovec, sem tam počítač. Áno. A na záver ešte aktuálna ponuka podujatí na mesiac september. Máme pripravený futbalový turnaj, florbalový turnaj v športovej hale, hokejový turnaj, ďalej zázračné korčuľovanie, ak to môžem nazvať, pri hudbe. A zároveň jedno korčuľovanie bude s takým prekvapením, čiže budeme tam mať vystúpenie Sranda Banda. Napríklad 24. septembra chceme ísť na Popradské pleso. Viac informácií o aktivitách Centra voľného času Olymp sa dozviete na ich webovej i Facebookovej stránke. Spišský archív Levoči pri príležitosti slovenského predsedníctva v Rade Európy pripravil pre verejnosť ďalšiu výstavu vzácnych listín a dokumentov pod názvom Kontakty Levoče a Európy. Táto výstava prezentuje vo vystavených archívnych dokumentoch skutočne čulé kontakty mesta Levoče, jej mešťanov alebo aj študentov s rôznymi mestami, mestečkami, inštitúciami, univerzitami v Európe. Zvyše 6000 bežných metrov archívnych materiálov je prezentovaných iba zo pár metrov v podobe asi 70 vzácnych dokumentov. Tých kontaktov dokazujúcich teda vzťah Levoče s európskymi rôznymi teda časťami sú celé tisíce. Takže to bol len ozaj taký maličký výber. Vystavené dokumenty sú datované v rozpätí rokov 1499 až 1901. Pokiaľ ide o druhy týchto dokumentov, tak sú veľmi variabilné. Vystavujeme mestské knihy, listiny klasické, pergamenové, ale aj papierové. Potom sú to listy, ale aj spisy. No a takisto sú to dokumenty, ktoré sú písané rôznymi teda písmami. Veľkú časť dokumentov tvoria listiny potvrdzujúce dôveryhodnosť ich majiteľa a doručiteľa v jednej osobe, ktoré boli svojho času zaznamenané v mestskej knihe Levoče. My sme vybrali príslušné strany, na ktorej prezentujeme prijatie štyroch mešťanov z rôznych európskych štátov. Ide o Francúzsko, tu bol prijatý Štefan Biardo von Liningen z Francúzska, Gašpar Kettner z Karvinej, Andrej Zimmermann, Debnár z polského Krosna a Hans Libelin z Göppingenu vo Württembersku, teda z Nemecka. Záujem prisťahovavších sa cudzincov o Levoču nebol náhodný a bol iba dôkazom veľkého významu mesta v tej dobe. Tu treba konštatovať, že Levoča od stredoveku nebola žiadne bečkové mesto. Patrila k špičke európskych, alebo môžeme povedať stredoeurópskych miest a bola veľmi vyhľadávaná, pretože bola centrom remesiel, obchodu, vzdelanosti a kultúry. Takže týchto ľudí to sem ťahalo. Vystavené sú aj pergamenové listiny opatrené pečaťami troch vtedajších európskych hlavných miest Štokholmu, Viedne a Vroclavy. Sú to vlastne tzv. Geburtsbriefy, to znamená svedectva týchto miest o počestnom pôvode ich mešťanov, ktorí sa rozhodli, že z krajiny sa odsťahujú alebo idú na nejaké cesty. A toto mal byť vlastne pre nich taký sprievodný list. Špeciálne chcem upozorniť na listinu hlavného mesta Švédska Štokholmu. Je spečatená krásnou pečaťou, je v nej teda postava kráľovnej a tento symbol sa dodnes používa v pečati tohto hlavného mesta. Výstava ponúka aj množstvo ďalších dokumentov z rôznych miest a krajín Európy, ako sú univerzitné diplomy, tovarišské a výučné listy či písomná korešpondencia nadaných Levočanov, ktorí poberali mestské štipendia na štúdiách v zahraničí. Výstava vzácnych listín a dokumentov v spiskom archíve v Levoči potrvá až do konca tohto roka, je však dobré, ak sa na ňu vopred prihlásite, či už telefonicky alebo mailom. Našou poslednou reportážou dnes potešíme fanúšikov levočskej hádzanej. Po viac než štvormesačnej letnej prestávke sa už túto sobotu začína prvá hádzanárska liga a s ňou sa na vaše obrazovky vrátia reportáže z domácich zápasov hádzanárskeho klubu Slovan Levoča.
Súťažný ročník 2016-2017 sa po dvoch rokoch nevydarených experimentov s rozdelením na dve skupiny znova vracia k osvedčenému modelu jednej spoločnej súťaže. Tie posledné dva roky boli pre nás doslova krízové. Nakoniec o toto sme bojovali, že by tá súťaž pre nás bola nejak kvalitnejšia. Nevýhodou je, že družstva z východného Slovenska buď zanikli, alebo sú vo vyššej súťaži. Staronový formát súťaže bude mať v prvej lige 8 tímov. HK Slovan Levoča, MHK Martin, EŠK Dac Dunajská Streda, MHK Piešťany, HK Vajnory, HC Tatran Stúpava, TJ Sokol Cífer a EŠKP Akadémia Pezinok. Vlastne všetky družstva, ktoré sú až na Martin, sú zo západného Slovenska, takže nás čaká cestovateľský kolotoč. Nadšený z toho nie som, ale ak to má mať nejaký zmysel, tak samozrejme toto vydržíme. Káder mužstva, ktoré sme zastihli pri jeho spoločnom tréningu s dorastencami, by mal aj v nastávajúcej sezóne zostať bez výrazných zmien. Družstvo sa nejako nezmenilo. Tí, ktorí boli minulého roku, sú aj toho roku. Samozrejme rátame s tým, že Vlado Kotrady nám bude chodiť vypomáhať, nakoľko on má ambície ešte u dorastencov, takže samozrejme s jeho pomocou rátam, lebo postupne by sa mal začleniť medzi nás. Z týmu ale odchádza Maťo Kováč, ktorý síce minulú sezónu laboroval so zranením, no ponuka, ktorú dostal, sa neodmieta. Dostal možnosť hrať v 5. Bundeslige. Využil šancu, my samozrejme sme mu prieky nerobili. Všetci mu želáme len, že by sa chytol a možno, že neskôr posilňa aj naše rady. Levočania začínajú 7-kolový jesenný zápasový cyklus proti týmu MHK Piešťany v domácom prostredí už najbližšiu sobotu 17. septembra v tradičnom čase o 18. večer. Bolo to družstvo vlastne, ktoré minulého roku vyhralo súťaž, kde sme odohrali v Piešťanoch kvalitný zápas, aj keď sme ho prehrali, ale tam jednoznačne rozhodli lobby cez rozhodcov, lebo mali veľký záujem postupy a nakoniec dopadlo to tak, ako to dopadlo, že pozvánku do extraligy sme dostali dokonca my, lebo Piešťany nakoniec odmietli postup. Nakoniec postúpilo družstvo Malaciek, ktoré skončilo na 3. mieste. Ako podotkol tréner Jabrocký, o postupe do extraligy ani neuvažovali, aj keď oni do poslednej chvíle bojovali. Pre nás to bolo úplne jednoznačné rozhodnutie, nakoľko sme ekonomicky úplne na dne a hrácky už dlhodobo nemáme prísun mladých nových hráčov, čiže to rozhodovanie nebolo vlastne žiadne. Nám bolo všetko jasné, že extraliga pre nás je momentálne neznáma, kde nechceme ani nemôžeme ísť. V priebehu leta nastali zmeny aj vo vedení klubu HK Slovan, keď bývalé vedenie odovzdalo štafetu mladším. Už dlhodobo starý výbor signalizoval, že by chcel pomaličky odísť do hazárskeho dôchodku. Nakoniec prišiel hlas zo strany mladých, že by boli ochotní robiť túto prácu. Novým prezidentom klubu a predsedom výboru sa stal Martin Závacký a jeho ďalšími členmi sú Tomáš Bystrý, Peter Dunčko, Vlado Hosa a Jozef Oravec. Mladí chlapci, ambiciózni, s novými kontaktami, kde hlavne po finančnej stránke majú väčšie možnosti, širší rozhľad ako spoločensky aktívni dostať sa k nejakým sponzorským korunám, lebo momentálne u nás je aj finančná kríza určite. Poprajme novému vedeniu klubu i jeho funkcionárom a hráčom úspešnú sezónu, aby aj naďalej bavili stovky divákov svojou hrou. A to, či na ich zápasoch bude plný dom, závisí aj od fanúšikov a divákov. Preto neváhajte a príďte povzbudiť levočských hádzanárov pri vstupe do novej sezóny aj vy. Aj dnes vám ďakujeme za čas, ktorý ste venovali sledovaniu Levočského týždenníka. S jeho ďalším vydaním prídeme znova o 7 dní v útorok 20. septembra. Dovtedy dovidenia.